Tak čo budeme robiť akože na budúce? Ja neviem. Nevieš? Akože nevieš? No. Ja. Musíme ich zachraňovať asi. Prepáč, si v poriadku? No tak poď sem. Lebo ideme ďalej. No, takže... Bye. Jaký Michael Jackson. Ideme robiť prvú pomoc. Áno. Na tomto, že? No, dobre. Čo by sme ešte mohli na budúce tak spraviť, ha? Ísť za záchranármi a pozvať ich tu dovnútra. Áno, to by sme mohli spraviť. To je dobrý nápad, A originálny. povieme, že niekto tu odpadol a prídu sem zbytočne. Áno. To by aj šlo. Máš také dobré nápady. Ja viem. Je to akési kahlúk. Lebo sme v posilke. Áno, makáme na sebe. No, aj my na sebe, áno, to je pravda.